Ono keď prihára, teraz to poviem takto nediplomaticky, vláde Roberta Fica, tak vždycky operuje s témou štátny prevrat organizovaný zo zahraničia. Pamätáme si po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, že sa hovorilo dokonca o tom, že to Soros podporuje a že teda tu dochádza k destabilizácii poriadku a snahe o ovládnutie štátu. Želám vám príjemný deň, sledujete reláciu Karty na stôl, ktorú vysielame v rámci denníka Plus jeden deň. Ja som Noro Dolinský a mojím dnešným hostom je bývalý štátny tajomník rezortu zahraničných vecí, dnes šéf agentúry SIO, pán Martin Klus. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli. Hovoríme o prieskumnej agentúre, momentálne teda robíte prieskumy k domácej a zahraničnej politike. Ako sa máte ináč? Ďakujem pekne, celkom fajn. Vždy ma bavili analýzy dát a teraz... Keď som odchádzal z politiky, som si povedal, že chcem hlbšie spoznať slovenskú dušu, lebo po tých takmer 10 rokoch v politike som začal mať pocit, že nie celkom rozumiem. Musím povedať, že niektoré tie dáta sú veľmi povzbudzujúce, niektoré podstatne menej, takže je to fajn robota, baví ma to a popri tom som naspäť aj v akademickej sfére, takže učím a to ma náplne radosťou. Možno aj tie prieskumy tak človeku otvoria trošku oči alebo k lepšej analýze politickej situácie, pretože vy ste aj politológom, môžeme pokojne povedať, aj predtým sme sa stretávali, keď ste ešte neboli politik. Takže sa vraciame opäť do týchto vôd. Takže stále sa venujete politickým analýzam a sledujete aj zahranično-politické dianie. To je gro našej debaty. Napokon je to jeden z dôvodov, prečo sa súčasná opozícia rozhodla odvolávať vládu Roberta Fica. Ako vnímate vôbec tie aktivity Roberta Fica z konca roka smerom k Vladimirovi Putinovi k Rusku, ale aj potom januárová parlamentná delegácia, ktorá išla do Moskvy. Ako vnímate tieto aktivity? Keď ste spomínali politológa, tak môžem dodať, že politológ so skúsenosťou. Čiže môžem to tak trošku porovnávať aj s tým, čo som zažil ja, osobitne teda ešte ako štátny tajomník rezortu diplomacie. No, pravda je taká, že je to prekročenie určitej červenej línie. Jednak to, akým spôsobom sa samotná tá cesta uskutočnila, že sme sa to dozvedeli od srbského prezidenta, že to bola kvázi súkromná cesta, čo je protokolárny nezmysel. No a na konci dňa, že o tom nebol napríklad informovaný prezident Slovenskej republiky a že na to nedal mandát parlament. Stále sme parlamentná demokracia. To všetko hovorí v neprospech tejto cesty. A nakoniec sme sa dozvedeli, že tam malo ísť o dojednanie prepravy plynu, lenže preprava plynu sa musí riešiť nevyhnutne v Kyjeve, lebo Kyjev je tá krajina, ktorá zastavila túto prepravu. Čiže je to zahalené takým zvláštnym rúškom tajomstva a o to viacej to potom vzbudzuje emócie. Podľa mňa celkom pochopiteľné a uvidíme, čo bude napríklad dnes na uliciach. Včera sme mali možnosť vidieť v Košiciach, že pre mnohých občanov to slúži ako celkom dobrá pozvánka na protesty. To isté sa dá povedať o tej parlamentnej delegácii, ktorá sklzla až do takých zvláštností, ako je nahrávanie, koľko druhov syrokrémov alebo masla alebo mlieka majú v Moskve. Škoda, že takéto videjko sa nepokúsili nahrať niekde na krajnom východe Ruskej federácie, tam by to asi vyzeralo trošičku inak. Ale vieme, že čo je tá oficiálna línia zahraničnej politiky tejto vlády, politika na všetky 4 svetové strany, to aj Juraj Blanár niekoľkokrát v tomto štúdiu v tejto relácii povedal. A zase je tu ten ďalší argument, že s Vladimírom Putinom sa stretávalo, minimálne telefonuje, alebo mal ambíciu telefonovať Olaf Scholz, odchádzajúci nemecký kancelár, prípadne Emmanuel Macron, alebo Donald Trump, nový americký prezident, teda sa vyjadril, že sa chce stretnúť s Vladimírom Putinom. Teda robia to aj vysokí štátnici. V čom je teda problém, ak to urobí Robert Fico? Pre mňa toto problém nie je. Ja tvrdím, že politika na všetky 4 svetové strany, keď ju naozaj berieme do dôsledkov, je správna politika. Prečo nie? A áno, aj s Vladimírom Putinom sa treba rozprávať, len nie za také okolnosti, ktoré som pomenoval. Čo je ale dôležité dodať, že to nesmie byť politika, ktorá istým spôsobom zaváňa jednostrannosťou, že možno nám chýbajú potom tie kontakty na tých našich prírodzených spojencov v rámci Európskej únie. Tam sa podľa mňa treba rozprávať podstatne viacej. Čiže ja som napríklad toho názoru, že ak nám išlo naozaj o tranzit plynu, tak riešenie ležalo v Bruseli získať dostatok spojencov na to, aby sme presvedčili prezidenta Zelenského a Kyjev všeobecne, že to zastavenie plynu nie je až taký dobrý nápad. To by bolo mnoho jednoduchšie riešenie, ako ísť toto riešiť do Ruska, pričom Rusko s tým v zásade nemá nič spoločné, pretože oni majú platný kontrakt, oni sem ten plyn musia doviesť, a keď to nebude cez Ukrajinu, musia nájsť iné alternatívne cesty. Takže preto mi to nedávalo logiku. Ale rozprávať sa treba s každým, to s vami súhlasím. Je dobré, že pán premiér chodí aj do Brazílie, aj do Číny, aj do Južnej Kórey. V tomto má absolútnu podporu.
Ale musí to byť naozaj vyvážené, lebo keď sa rozprávame v Moskve, musíme sa rozprávať aj v Kyjeve. Keď sa rozprávame v Brazílii, musíme sa rozprávať aj na iných miestach sveta, kde by možno naša ekonomická diplomácia toto ocenila. My sa k tomu plynu samozrejme dostaneme, pretože aj po návšteve Viktora Orbána, prípadne Robert Fico, keď bol v Turecku za Erdoganom, tak sa dohodli na nejakých veciach, ktoré ešte teda nie sú 100%, ale nejaká vízia tam je. Ale ostávam pri tej diplomatickej rovine a ostanem pri delegácii Národnej rady Slovenskej republiky. Či už pán Danko alebo pán Gašpar sa stretli s Vjačeslavom Volodinom. Je to človek alebo dlhoročný šéf Ruskej dumy, ktorý je dlhé roky na sankčnom zozname ešte dávno aj pred samotným konfliktom. Ako vnímate to, že teda je to možná legitimizácia ľudí, ktorí sú na sankčnom zozname Európskej únie? A ten druhý aspekt, ktorý sa chcem opýtať, či to vôbec Slovensku nejako môže v rámci štruktúr uškodiť, pretože môžeme si spomenúť, a vtedy ste boli aktívnym politikom, keď Andrej Danko aj rečnil v Dume. A takisto bol Vjačeslav Volodin v období 16-20 šéfom Ruskej dumy a nejaké konsekvencie to z toho Európska únia nevyviedla. Teda, je to vôbec problém? Asi ani nemôže vyviesť. Sme stále platným členom či už Európskej únie alebo Severoatlantickej aliancie. Čiže formálne musia rešpektovať to, že sme suverénna krajina a môžeme sa rozprávať aj s ľuďmi, ktorí sú na sankčných zoznamoch, dokonca sú dôvodne podozriví z vojnových zločinov. To už je potom otázka vkusu, či sa s takýmito ľuďmi stretávať. A tu sa už potom dostanú do tej neformálnej diplomácie. A ak sa rozprávame s takýmito typmi ľudí, tak potom sa podstatne menej s nami chcú rozprávať iné typy politikov. A to sú tí naši prirodzení spojenci. Ja len pripomeniem, že viac ako 80% nášho exportu ide do krajín Európskej únie. Viac ako 90% verejných investícií na Slovensku sú peniaze z Európskej únie. Čiže nám je asi všetkým jasné, kde tí naši prirodzení spojenci sú. To sa nedá vykompenzovať ani Ruskou federáciou, ani Tureckom, ani Brazíliou. Preto hovorím, ak teda politika na všetky 4 svetové strany, tak potom do dôsledkov. A naozaj baviť sa paritne aj s jednými, aj s druhými. A dokonca by som povedal, že podstatne viac s tými, ktorí sú nám minimálne z hľadiska ekonomického a hodnotového bližšie. Môže nám to nejako uškodiť? Určite, už nám to škodí. Môžete byť aj konkrétny možno v akých oblastiach? Je zrejme, že sa s nami veľmi nepočíta pri niektorých diskusiách v rámci Európskej únie. Tie informácie presakujú aj naprieč teda tým spektrom, v ktorom som pôsobil. Keďže som mal na starosti práve európsku agendu, tak viem, že mnohí, aj moji bývalí kolegovia, dnes nemajú veľmi blízko k nášmu rezortu diplomácie, a to poviem veľmi diplomaticky, a teda sa s nami ani nepočíta pri rôznych diplomatických aktivitách, ktoré sa realizujú v rámci Bruselu. A ja sa veľmi desím jednej veci, že ak sa naozaj začne uplatňovať to, čo tu máme už od roku 1996 v Európskej únii, a to je princíp tzv. Intenzívnej spolupráce, ak to takto chceme preložiť, no tak sa môže stať, že Slovensko miesto toho pomyselného jadra, kam sme ústami súčasného premiéra mali patriť, sa dostane na úplný okraj. A to môže byť naozaj diplomatická katastrofa pre Robert Fico, premiér Slovenskej republiky, ale už trošku by som povedal, reviduje tieto vyjadrenia jadra v rokoch 16 až 18. Áno. Aj teraz napokon po Bezpečnostnej rade teda otvorene hovoril o tom, že nechce nejakú federalizáciu Európskej únie, čo chcú niektoré teda napríklad bývalé ALDE, dnes je to Renew Europe, ak sa nemýlim. Ale sú tieto hlasy dostatočne silné, alebo je to len retorika Roberta Fica, ktorá má istým spôsobom trošku vystrašiť jeho voliča, čo sa týka tej spoločnej daňovej únie a podobne? Zatiaľ aspoň teda do decembra minulého roku panoval taký názor, že jedna vec je vnútorná politika a to, čo Robert Fico narozpráva pred svojim vlastným voličstvom. Druhá vec je to, ako sa správa v Bruseli. A pravda je taká, že doposiaľ sme nič dôležité nezablokovali. Doposiaľ sme sa snažili byť aj v rámci európskych politík relatívne konštruktívni. Čo sa udeje po decembri, o čom bolo vlastne rokovanie Roberta Fica a Vladimíra Putina, to sa dozvieme po najbližších samitoch, ktoré nás čakajú už v najbližšom čase. Ešte k tejto téme jednu otázku dovolte, pretože áno, momentálne je stále trvá konflikt na Ukrajine, ale raz sa skončí. Raz sa tá geopolitika nejakým spôsobom utrasie, to ešte nevieme ako. Už sa má dávno skončiť, lebo prezident Trump je už vo funkcii dlhšie ako 24 hodín. To je pravda, ale myslím, že aj vtedy tí analytici hovorili, že je to skôr také deklaratívne vyjadrenie, taká hyperbola. Samozrejme, áno, ja viem, typická, ale dnes sa to dosť využíva, to je pravda. Ale raz sa ten konflikt skončí a nejaké vzťahy s Ruskom musí nastaviť aj Európska únia, aj samotné Spojené štáty americké. Preto je vhodné si teraz úplne pred Ruskom zatvárať dvere. Nie, preto hovorím, že rozprávať sa treba. Napriek tomu, že, ako hovorím, je to aj otázkou vkusu s kým a za akých okolností. Zatvárať dvere by nebolo správne zo strany Európskej únie. Napriek tomu, že môžeme mať hodnotovo úplne iné názory a napriek tomu, že tu máme stále horúci konflikt, je v záujme nás všetkých, aby ten horúci konflikt skončil. Nie je jedno ako.
A toto je ten základný problém, ktorý má veľká časť Európskej únie s politikou Viktora Orbána a dnes už aj Roberta Fica. Táto veľká časť Európskej únie totiž hovorí, že ten mier musí byť spravodlivý. To znamená, že za žiadne okolnosti nemôže dôjsť k narušeniu územnej celistvosti Ukrajiny a že musí dôjsť aj k bezpečnostným garanciám, že keď ten mier nastane, že to nebude len prezbrojenie zo strany Ruskej federácie a príprava na ďalší útok. Čiže musí tu existovať nejaký mechanizmus, aby už ďalšia vojna nebola. Aký to bude mechanizmus, to je otázka, ale zdá sa, že v tomto smere má či už Viktor Orbán alebo Robert Fico iné názory, ako dajme tomu veľká časť Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. Ako ste povedali, venovali ste sa európskej politike najmä a teraz ste povedali, že ten mier má byť spravodlivý. Sledoval som jednu reláciu v televízii Teatri, kde ste sa s pánom Chmelárom o tom dosť pochytili. Nebudeme opakovať samozrejme všetky tie slova, ale stalo sa z toho virálne video, tak myslím, že aj naši. Určite, áno, aj diváci, aj čitateľ plus jednotky určite to vnímajú. Chcem sa vás opýtať, aký je to ten spravodlivý mier, lebo stále sa o tom hovorí. Robert Fico hovorí, že respektíve aj časť Európskej únie, povedzme taká pravicovejšia, že nie je to možné dosiahnuť tým, že Ukrajina obnoví svoje pôvodné hranice, ale že sa musí vzdať nejakých svojich území. Čo je to ten spravodlivý mier? Asi nie je úplne realistické očakávať, že Rusko sa zodvihne a odíde. Hoci to by bol najrýchlejší možný mier, aký si dokážeme predstaviť. Nie je úplne pravdou ani to, čo mnohí tvrdia, že takéto niečo je absolútne nereálne. Stalo sa to, napríklad Rusko prehralo evidentne vojnu v Afganistane, vtedy ešte ako Sovietsky zväz. Takisto Spojené štáty sa stiahli z Vietnamu po prehratej vojne. Čiže áno, aj veľmociam sa toto stáva. A môže sa to stať za isté okolnosti aj Ruskej federácii, ale realistickejšie, ak hovoríme o tomto roku, a aj o ambíciách prezidenta Trumpa a možno aj aktivitách Európskej únie je dosiahnuť aspoň prímerie a následne rokovanie o tom, ako zabezpečiť práve tie bezpečnostné garancie pre Ukrajinu a možnosť obnovenia územnej celistvosti, a to vrátanie Krymu. A toto už je samozrejme problém a neviem si predstaviť, že by súčasná ruská administratíva s týmto súhlasila. Ale však politika je umenie možného a diplomácia je o tom, aby sme sa rozprávali o tom, ako k tomu dospieť a možno aj zo strany Slovenska a Európskej únie, ako k tomu prispieť. Zatiaľ teda je to prispením tým, že podporujeme Ukrajinu v tomto spravodlivom bránení svojho vlastného územia. Hovoríte o prímerí, ale znamená prímerie, ale môže mať takýto rozmer, že tie ruské vojská ostanú, by som povedal, v tej východnej časti Ukrajiny? Ak sa na to pozeráme úplne realisticky, tak vysoko pravdepodobne toto je scenár, ktorý nás čaká v prvej fáze. A už potom len otázka, že či sa stiahnu, ako sa stiahnu a kedy sa stiahnu. Rôzne možnosti sú na stole. Takisto je tu potom aj otázka, ako sa bude garantovať tá bezpečnosť pre zvyšok Ukrajiny. Niektorí hovoria o tom najvyššom ambicioznom cieli, a to je vstup do Severoatlantickej aliancie. Ja osobne som v tomto smere opatrnejší. Myslím si, že toto nie je veľmi realistické. Skloňuje sa tretia svetová vojna. Presne tak. Čiže najprv treba naozaj stabilný mier a istotu, že k ďalšiemu konfliktu nedôjde. Potom sa môžeme baviť o tom, kam by Ukrajina mohla smerovať z hľadiska bezpečnostného. Ja som ale presvedčený o tom, že je v našom absolútnom záujme, aby sme ju podporili z hľadiska ekonomického, čím skôr v rámci vstupu do Európskej únie. Pretože to by znamenalo, že budeme mať na našej východnej hranici členský štát a pre napríklad regióny východného Slovenska by to mohlo byť veľmi prospešné. Podobne ako sa ukázalo rozšírenie Európskej únie pre východné regióny Rakúska, ktoré sú dnes jedny z najbohatších v Európskej únie. No paradoxne to podporuje Robert Fico vstup Ukrajiny do Európskej únie, ale zrejme je to beh na dlhé trate. Určite to nebude v najbližších 5 rokoch. Aj Balkán, ktorý pristupuje momentálne, vieme, aké je to zložité. Veľmi zložité. Vidíme Čierna Hora, vidíme Srbsko, ktoré sú najďalej v rokovaniach. Ale k členstvu sa asi tak skoro ešte nedostaneme. Hovorí sa o 28 v roku 28. To znamená, že Čierna Hora by teoreticky v roku 2028 mohla vstúpiť do Európskej únie. Aj to sa už dnes zdá ako pomerne optimistický scenár. Dobre. Venujem sa, pán Klus, trošku aj tej Ukrajine, trošku sa pristávame, pretože minulý rok boli dve medzivládne rokovania medzi slovenskou a ukrajinskou vládou. Zdálo sa, že aj tie vyjadrenia po tých rokovaniach boli veľmi pozitívne, veľmi priaznivé, že máme priateľské vzťahy. Potom sa niečo pokazilo, najmä medzi Robertom Ficom a Volodymyrom Zelenským. Myslíte si, že skutočne ten plyn je až taká rozbuška na to, aby sa tie vzťahy medzi nimi tak zhoršili? Nemyslím si to. O tom, že plyn nebude prúdiť cez Ukrajinu po 1. januári 2025 sme vedeli dostatočne dlho vopred. Možno tu boli ambície, že by sa to mohlo zmeniť a revidovať toto rozhodnutie a k tomu nedošlo a tam sa mohli narušiť tie vzťahy. Ale vrátim sa k tomu, čo som spomínal, že jedna vec bola tá vnútorná retorika, napríklad aj voči Ukrajincom, ktorí žijú na Slovensku, kde vieme, že bolo veľa, keď ste spomínali, virálnych videí, či už zo strany radikálnej pravice, alebo aj zo strany niektorých poslancov Smeru,
ktoré nie celkom podporovali vtedajšiu politiku vtedajšej vlády, či už Ľudovita Odora, Eduarda Hegera, alebo ešte predtým Igora Matoviča. Hoď teda ten bezprostredne ešte konflikt nezažil ako premiér. A zároveň tu boli potom nejaké vyhlásenia smerom k Európskej únii a aktivity smerom k Európskej únii. A tie sa odlišovali. Dokonca sa hovorí o priateľskom vzťahu medzi slovenským a ukrajinským premiérom. Ano. A potom prišli tie výmeny názorov, podľa mňa zbytočné v novembri a v decembri. Takto by nemala vyzerať dobrá susedská politika. A ja hovorím, to, čo sa dá urobiť, je, keď rokujeme v Moskve, a môžeme si o tom myslieť čokoľvek, mali by sme rokovať aj v Kyjeve. Čiže možno nie úplne štandardne, ale pán prezident pozval pána premiéra do Kyjeva, pán premiér to odmietol, takže mám pocit, že to ešte chvíľku potrvá, kým sa tie vzťahy začnú trošku zlepšovať. Tam je to aj také, by som povedal, taká polemika, či správnym spôsobom pozval Roberta Fica do toho Kyjeva, v akom čase pochopiteľne, keď tie vzťahy... Akým spôsobom, lebo bolo to, myslím, na sociálnej sieti, na Twitteri, respektíve X-ku momentálne. Určite, ale zase otvorený list, ktorý sa zverejnil, tiež nie je úplne štandardný diplomatický spôsob, ako urovnávať vzťahy, takže... Má čo zlepšovať jedna aj druhá strana. Áno, vyzerá to, že tie vzťahy sú veľmi naštrbené medzi týmito dvoma pánmi, teda minimálne, ale teraz urobím takú odbočku práve k slovám Roberta Fica, ktorý pohrozil na základe správania Volodymyra Zelenského, že zastaví humanitárnu pomoc, zastaví dodávky elektrickej energie a tak ďalej. Nakoľko je to diplomatické riešenie? Je to vôbec možné aj z toho morálno-etického hľadiska? To sú veľmi nešťastné výroky. Jednak z morálno-etického hľadiska, ale aj z toho, že ak by sme naozaj elektrínu zastavili, tak to nie je o tom, že nás nahradí Poľsko alebo Rumunsko a my by sme prišli o peniaze, lebo to nie je žiadny milodar. Oni nám za tú elektriku platia, ale je to o tom, že by sme porušili kontrakt, ktorý máme dohodnutý a vtedy by sme sa stali veľmi nedôveryhodným partnerom. A to najhoršie, čo sa malej krajinke o 5,5 miliónoch obyvateľov môže stať, je byť nedôveryhodným obchodným partnerom. O to zvlášť, že sme jedna z najotvorenejších ekonomík na svete. A ak by sme takto pristupovali k našim obchodným kontraktom, bez ohľadu na to, že aj v tom kusisko politiky, tak potom máme vážny problém do budúcnosti. No, zatiaľ nerealizoval premiér tieto slova. Ja dúfam, že ani nezrealizuje. Bolo úplne zbytočné, že to vôbec vyslovil. Ale ešte sa pristávame aj pri jeho návšteve v Turecku. Recep Tayyip Erdoğan, okrem toho, že tam boli podpísané nejaké memoranda vzájomnej spolupráce v kultúre, v obrane a podobne, čo v obrane môže byť veľmi dôležité, môžete sa k tomu aj vyjadriť. Veľmi rád potom. Nech sa páči, môžete aj teraz zareagovať. Zaujímavé je, že sa tam podpísalo strategické partnerstvo. To sme tu doposiaľ nemali. My sme o strategických partneroch uvažovali iným spôsobom ako súčasná vláda. Hovorím, proti gustu žiaden dišputát, dostali na to mandát vo voľbách, rozhodli sa aj s týmto smerom. Strategicky pravdepodobne z hľadiska dovozu energonosičov. Dohody v kultúre nekomentujem, ale každopádne v obrane. Turecko môže byť dôležitým partnerom. Ale ostaňme pri tej obrane. Momentálne Turecko má druhú najväčšiu armádu na svete. Spojených štátov amerických, v Severoatlantickej aliancii, treba dodať. Áno. A sú veľmi aktívni v Sýrii. Takisto dá sa povedať, že sú regionálna mocnosť. To znamená, že ak by sa náš obranný priemysel dokázal uplatniť v Turecku, určite by to bol zaujímavý obchodný model. Zase je to otázka vkusu, či práve takto obchodovať s našimi bezpečnostnými a obrannými možnosťami, ktoré máme. Ale pravda je taká, že keď to neurobíme my, urobia to s veľkou radosťou iní. Takže ja osobne v tomto smere nemám krvavé oči a ak sa tam dohodol dobrý kontrakt, tak určite to bola pozitívna cesta. Tie energonosiče, poďme k tomu plynu, pretože Recep Tayyip Erdoğan nepriamo prislúbil možnosť, že teda Turk Stream bude využívaný práve pre Gazprom a teda ruský plyn, ktorý by mohol tiec potom cez Pobaltie hore aj na Slovensko. Napokon to potvrdil aj Viktor Orbán pri stretnutí s Robertom Ficom. Nakoľko je toto vlastne priateľné riešenie, možno pre Slovensko? Či je priateľné možno aj z hľadiska Európskej únie, ktorá sa snaží diverzifikovať smerom ten plyn zo západu? No každopádne sankcie na ruský plyn neplatia. Čiže akýmkoľvek spôsobom sa k nám dostanú, to už je len otázka zase toho, koľko to bude stáť, celá tá preprava a toho, že či si nedokážeme za tú istú cenu zohnať ten plyn iným spôsobom. Andrej Danko hovorí, že by to malo byť lacnejšie. Ak to tak bude, tak potom je to v poriadku. Pravda je taká, že Turecko ale v tomto smere nebude robiť žiadnu charitu pre nás. Oni si za tú prepravu pochopiteľne nechajú zaplatiť, tak ako sme si nechali za prepravu plynu z Ukrajiny nechávali zaplatiť my v minulosti. Takže ak sa takéto niečo dohodlo a bude to naozaj lacnejšie, zase proti gustu žiaden dišputát, v tomto konkrétnom prípade to môže znamenať, že budeme mať lacnejší plyn, ako keby sme si ho zháňali niekde inde. Ako dlho táto zmluva alebo dohoda sa dokáže v takejto podobe uplatňovať, neviem, pretože vidím, aký je tu tlak napríklad zo strany Spojených štátov amerických na skvapalnený plyn
A momentálne je skôr prebytok plynu a ani tá cena nenasvedčuje tomu, že by sme nevyhnutne boli odkázaní práve na tento zdroj. Ale diskutovať treba a to najdôležitejšie, čo pre Slovensko je, aby sme tých zdrojov mali čo najviac. Pretože tá diverzifikácia v minulosti pokrivkávala a teraz sa ukazuje, že práve o tomto je, aby sme boli čo najmenej na komkoľvek závislí. No, zachytil som vyjadrenie Denisy Sakovej, že práve koncom tohto týždňa mala o tom rokovať, ale zatiaľ som nenašiel nejaký relevantný výstup. Tak neviem, či sa to v tom Turecku, či sa to niekomu posunulo alebo nie, ale určite sa to dozvieme z nejakých tlačových správ. Ale keď sa vrátim k tomu Robertovi Ficovi v Rusku, na stretnutí, čo bol na stretnutí s Vladimírom Putinom, nedáva to teda logiku? Keď teda skutočne by sme mohli z toho Gazpromu ďalej odoberať plyn tou tureckou stranou? Ak toto bolo predmetom rokovania, tak to logiku dáva. Nevieme. Ale zároveň po tých stretnutiach, ako sme už spomínali, nie celkom vyberaným spôsobom zaútočil na Ukrajinu, že my stále chceme, aby Ukrajina začala opäť prepravovať ten ruský plyn. Čiže ak to mala byť alternatíva, ak sa o nej rokovalo a následne potom v Turecku, budíš, len toto sa nesmie diať na súkromnej audiencii u prezidenta Putina. Toto musia byť dlhšie pripravované rokovania, spojené s viacerými dôležitými diplomatmi a ministrami, ktorí by sa ich mali zúčastňovať. Čiže toto je portfólio pani podpredsedničky vlády a ministerky hospodárstva. Čiže ak už sa do Moskvy o tomto išlo rokovať, mala tam byť určite s ním a mala to byť oficiálne a dlho pripravovaná cesta. A z toho diplomatického hľadiska, veď ste skúsený diplomat, alebo pracovali ste v tomto rezorte, je vôbec možná takáto súkromná návšteva, ako to Robert Fico o tom hovorí, za prítomnosti toľkých médií a takýto vysoký štátny predstaviteľ, a špeciálne s Vladimírom Putinom? Ja si to neviem predstaviť. No. Neviem si vôbec predstaviť, že súkromná návšteva Vladimíra Putina, keďže vieme, čo všetko takýmto návštevám musí predchádzať aj z hľadiska bezpečnostného. A to, že sme sa o nej dozvedeli práve od srbského prezidenta, to rozhodne na túto návštevu nedáva úplne pozitívne svetlo. Ešte sa vás opýtam aj na tie protesty, ktoré budú aj dnes, keď nakrúcame túto reláciu. Včera už bol v Košiciach, ten bol pokojný, tak uvidíme, ako dopadnú tieto na Slovensku, ktoré budú v slovenských mestách v priebehu dnešného večera alebo podvečera. Jedným z tých dôvodov, pre ktorý je zvolaný, je ten protest a potom prídeme aj k Bezpečnostnej rade a tým rizikám, je aj to, že údajne táto vláda má ambíciu vystúpiť z Európskej únie a NATO, ale vieme z tých vystúpení na tlačových besedách aj po Bezpečnostnej rade to premiér opäť niekoľkokrát zopakoval, že nemáme tú ambíciu. Je tento argument opozície korektný voči tej vládnej koalícii? Alebo je to len opäť... No nie, nechám to na vás. Nech to vy zhodnotíte. Je to korektné zo strany opozície, že v podstate vieme, že opakuje tento argument prakticky každý z opozície a pravidelne a vládna koalícia to dementuje stále. Tak ako je to? Ako vy to čítate? Ja chcem veriť tomu, že nikto ani neuvažuje na takouto možnosťou. Už som spomínal prečo, okrem iného z finančných dôvodov. Neuveriac o tom, že ako by asi Slovensko postihlo vystúpenie z Európskej únie. Vidíme, aké problematické to bolo pre Spojené kráľovstvo, ktoré ale nemalo napríklad euro, ale stále tam vie cítiť veľké problémy, napríklad v Severnom Írsku. Chceli viac suverenity, majú ju menej. To je tiež zvláštnosť, ktorá sa Brexitom jasne ukázala. A keď už hovorím o Brexite, tak ani David Cameron, britský premiér, nemyslel ten Brexit úplne vážne. Napriek tomu otvoril tú diskusiu, napriek tomu spustil referendum a dopadlo to presne tak, ako si vôbec nemyslel, ani nepredpokladal, že by to dopadnúť mohlo. Preto si myslím, že tým, že podpredseda Národnej rady, pán Gašpar, otvoril túto tému, prekročil určitú červenú čiaru, ktorú podľa mňa prekročiť nemal. V minulosti, keď to robili Kotlebovci alebo dnes Hnutie Republika, tak si tak povieme, že však OK, sú to mimo parlamentné strany, vtedy síce ešte v parlamente boli, ale boli úplne ostrakizované. Ale keď už to urobí najsilnejšia vládna strana ústami podpredsedu Národnej rady, tak už je to vážnejšia záležitosť. Čiže do istej miery treba dať za pravdu opozícii, že poďme sa rozprávať o tom, či vôbec je vhodné, aby sa takáto diskusia začala. Na druhej strane, ak opakovane odmietajú to, že by takéto niečo mohlo nastať, tak potom sa naozaj veľmi pragmaticky zamyslíme, že či chceme živiť túto debatu aj okrem iného napríklad protestami. To, čo treba protestovať, to je možno to, akým spôsobom sa realizuje zahraničná politika. Lebo keď ste spomínali stretnutia
s pánom ministrom Lavrovom, tak vieme, že v minulosti, keď sa ich zúčastnil pán minister zahraničných vecí Blanár, tiež to nebolo úplne diplomaticky korektné a košer s poriadkom, ako sme nám zvyknutí. Poďme k tým protestom ešte späť. A nie je to len tento dôvod, tá zahraničná politika, ale možno tie vášne trošku bičuje aj Bezpečnostná rada štátu, respektíve tie informácie, alebo utajená, povedzme, mimoriadna schôdza parlamentu, údajne pre nejakých narušiteľov, ktorí tu chcú štátny prevrat alebo rozvrat, obsadenie vládnych budov, ciest a podobne. Jedna z mimovládok sa k tomu aj tak nepriamo prihlásila tým mailom, že to robila umelá inteligencia a že zrejme toto bolo základom tej tajnej správy, ktorú čítal premiér v parlamente. A ako vy vnímate tú retoriku, že vládna koalícia skutočne, a špeciálne Robert Fico, ide do tej retoriky, že je tu nejaká skupina, ktorá operuje údajne aj v Gruzínsku, vieme, čo sa deje momentálne v Gruzínsku, ktorá tu chce nastoliť štátny prevrat aj kvôli tým protestom, alebo využiť tých ľudí, ktorí sú na protestoch, aby sa tak stalo. Do akej roviny sa Slovensko dostalo týmto? Ono, keď prihára, teraz to poviem takto nediplomaticky, vláde Roberta Fica, tak vždycky operuje s témou štátny prevrat, organizovaný zo zahraničia. Pamätáme si po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, že sa hovorilo dokonca o tom, že to Soros podporuje a že teda tu dochádza k destabilizácii poriadku a snahe o ovládnutie štátu. Dnes tu máme znova to isté. Nemyslím si, že je to postavené na nejakých reálnych faktoch. Ak by to tak bolo, už by sme asi o nich vedeli. Nemyslím si, že je to aj korektné voči občanom, ktorí len využívajú právo, ktoré im ústava garantuje. A keď o tom hovorí, či už pán premiér, alebo aj pán prezident naposledy, tak mám taký pocit, že majú silnú amnéziu. Zabudli na to, čo robili oni počas napríklad najprísnejších pandemických opatrení s krikom rúška dole a s veľmi nevyberaným slovníkom napríklad smerom k pani prezidentke. Do istej miery aj útokmi na strážiacich policajtov. To boli vtedy občianske protesty, ktoré rozhodne nemali nič spoločné so slušnosťou, aspoň teda u niektorých individuí, a ktoré v tom čase pán premiér Fico ako opozičný politik podporoval. Čiže nevidím dôvod na to, aby takýmto spôsobom dnes zneužíval občanov, ktorí sa chystajú prísť na námestia. A keď hovoríme o tej Bezpečnostnej rade štátu, príde mi to trošku zvláštne, že takéto niečo rieši Bezpečnostná rada štátu. V takom formáte sú tam traja najvyšší ústavní činitelia, bez toho, že by sme len tušili, že o čom to vlastne bolo. Hoď teda rešpektujem, že niektoré veci sú dôverné a dokonca až viac ako dôverné. Ale kvôli tomuto spraviť neverejnú schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky, to je opäť prekročenie červenej čiary, ktorý sme tu doposiaľ nemali. A ak ďalšiu schôdzu o odvolávaní pán premiér neodporúča otvoriť, tak je to opäť ďalšie prekročenie červenej čiary, istého Rubikonu, pretože oni odvolávali, alebo teda oni sa snažili odvolávať členov vlády a predsedu vlády v minulom volebnom období viac ako 20 krát, ak si dobre pamätám. Takže je veľmi zvláštne, že teraz s tým majú taký zásadný problém. Je to taký zvláštny odkaz Roberta Fica, pretože parlament je nadradený vláde. Ako som povedal, sme parlamentná republika. Ústava garantuje parlamentu, že takéto niečo robiť môže. Čiže neotvoriť takúto schôdzu je istým spôsobom narušenie, keď nie formálnych, tak minimálne neformálnych pravidiel, ktoré sme tu doposiaľ v parlamentnej demokracii mali. Áno, my tú správu nepoznáme, ale v každom prípade tie výstupy vládnej koalície sú dosť závažné a dosť silné sú tie slova. Bez konkrétnosti. Na tej Bezpečnostnej rade štátu ale sa opozícia nezúčastnila, pretože nemá podpredsedu parlamentu, takže samozrejme to sú tie klasické politické prekáračky, ale vy si myslíte, lebo som sledoval rôzne diskusie aj v televíziách, prípadne na internete, opozícia alebo Progresívne Slovensko operuje s tým, že možno bola zneužitá, je to silné slovo, alebo využitá, poviem, zneužitá. Využitá Slovenská informačná služba vzhľadom na nejaké prepojenia otec-syn, všetci to vedia, nemusím to konkretizovať. Je vôbec niečo také podľa vás možné? Vzhľadom na to, že tá Siska predsa to nie je jedine Pavol Gašpar, ale sú tam rôzne ďalší príslušníci. Keď hovorím o konkrétnosti a nemám na mysli správu ako takú, rešpektujem, že je neverejná, ale hovorím o konkrétnostiach, pokiaľ ide o opatrenia, ktoré mohli a mali byť prijaté. Pokiaľ naozaj situácia je taká vážna, ako to retoricky vyznievalo po rokovaní Bezpečnostnej rady, tak sme potom pochopiteľne verejnosť očakávali, že nám budú predstavené nejaké konkrétne opatrenia, aby sa táto vážnosť situácie, keď už nič iné, tak aspoň čiastočne neutralizovala. Nič také predstavené nebolo, čiže môžeme si o tom myslieť všeličo. Uvidíme, čo prinesie najbližšia doba, ale mňa vyrušujú výroky napríklad ministra vnútra, ktorý hovorí o tom, že atentát na premiéra alebo bombové vyhrážky školám, že môžu súvisieť so snahou o destabilizáciu štátu.
Dokonca som už zachytil, že aj téma kataster s tým môže nejakým spôsobom súvisieť. Toto mi nepríde ako korektné a ak majú dôkazy, tak karty na stôl a treba ich ukázať. No už len paradoxne, keď hovoríte o tých školách, tak v Českej republike otvorene povedali, že to ide z ruskej strany. Presne tak. Dokonca aj u nás sa to objavilo niekoľkokrát aj od kompetentných, že to pravdepodobne bude stopa. A premiér teraz tlačí na ten kataster, že to ide zase z ukrajinskej strany. Čiže a už som medzi tým počul ďalšie scenáre, aj verejne povedané, takže áno. A asi komu ako vyhovuje. Donald Trump. Ja som si vás pozval inak z okolností najmä kvôli Donaldovi Trumpovi. Paradoxne, ale tak tie udalosti sú také, aké sú, tak ideme samozrejme in medias res. Ale súvisí s tým určite aj Donald Trump a inaugurácia, tak dovolte aspoň na ploché pár minút sa vás opýtať, ako na vás teda pôsobil ten inauguračný prejav Donalda Trumpa. Ono de facto, môžeme ísť aj po jednotlivých nuansách, ale nejako oproti tej predvolebnej retorike sa nezmenil, čo sa niekedy u politikov stáva, povedzme si to úprimne. Čo vás tak najviac prekvapilo na jeho prejave? Tak ja som zachytil, že viacerí analytici sa zhodli, že to viac ako inauguračný prejav bola istá miera korunovácie, že predsa len prichádza po štvoročnej pauze opäť do výkonu úradu. Hovorí sa, že najsilnejšieho muža sveta. A aj podobne vyznieval ten prejav. Aj to, akým spôsobom sa ten prejav niesol v zmysle tom, akí hostia boli pozvaní, čo všetko tí hostia pred alebo po ňom robili. Aj to, ako následne podpisoval tie tzv. Exekutívne príkazy na štadióne. To všetko sú také, nazvime to, že show. Také odkazy svojim vlastným voličom. Určite to zatienili dve dôležité veci. Prvá, že odchádzajúci prezident Biden udelil milosť svojej blízkej rodine. A následne prezident Trump zase udelil milosť všetkým tým, ktorí by mohli mať problémy s útokom na Kapitol spred 4 rokov. Takto som nepredpokladal, že prezident Biden odíde a nepredpokladal som, že prezident Trump začne. Takto. Pritom sa veľmi rád, pán Klus, pristavím, lebo vyvoláva to veľa otáznikov. Donald Trump je už úradujúci prezident, takže tej milosti má vo svojej kompetencie, ale možno u niekoho vyvolá otázniky to, čo urobil Joe Biden skutočne tesne pred odchodom, v ten deň, ako odchádzal z funkcie, že omilostil predčasne svoju rodinu, prípadne niektorých ľudí Fauciho, ktorý teda bol tou tvárou celej tej očkovacej kampane a koronavírusu, že či to nevytvára tieto milosti Joea Bidena taký istý precedens do budúcnosti, že si tam niekto proste tú administratívu vytvorí z ľudí, ktorí možno budú robiť nejaké sporné veci. Nehovorím, že to robili Bidenovi ľudia, lebo nikto to nesúdil, ale že a po odchode, ale pred odchodom z funkcie týchto ľudí automaticky o milosti. Nie je to nebezpečný precedens? Určite je a na Slovensku tiež nemáme dobré skúsenosti s takýmito milosťami. Pamätáme si v súvislosti s únosom prezidentovho syna, pána Kováča, milosti, ktoré sa riešili 2 dekády, pokiaľ ma pamäť neklame. Čiže tak podobne by sme mohli vnímať aj to, čo sa udialo v Spojených štátoch amerických. Priaznivci prezidenta Bidena hovoria o tom, že tušil, čo sa môže stať a preto už preventívne urobil takúto milosť. Nemyslím si, že to úplne obstojí. A takisto pre mňa je veľmi zvláštne, že naozaj prezident Trump začal tým, že o milosti ľudí, ktorí evidentne majú krv na rukách. Tam zomrelo 5 ľudí a ďalšie samovraždy sa následne udiali a tak ďalej. Čiže toto nebol dobrý začiatok. Nehovoriac o tých takých možno až vtipných veciach, ako je premenovanie Mexického zálivu na Americký záliv alebo Najvyššej hory na Aliaške. Potom už tie vyhrážky napríklad Paname alebo Grónsku, respektíve Dánsku, Kanade, o tom, že by mali byť ďalším štátom Spojených štátov amerických, to už je vážnejšia vec. Myslí to vážne geopolitického. Pri najmenšom Panamu sa obávam, že myslí veľmi vážne. Ale čo sa týka Grónska napríklad? Grónsko je komplikovanejšie, lebo ono to v súvislosti s Grónskom je tak, že samotní obyvatelia Grónska môžu rozhodnúť o tom, kam chcú patriť. Tam tá autonómia je dotiahnutá tak ďaleko, že na rozdiel napríklad od Krymu, alebo Abcházska, alebo iných precedensov v Grónsku majú ústavne garantované, že ak sa tých pár desiatok tisíc obyvateľov Grónska rozhodne, že chce patriť do Spojených štátov amerických, tak to môžu urobiť. Predpokladám, že tade môže viesť tá línia, nazvime to, že vyjednávania Donalda Trumpa, ktorý povedal, že Grónsko potrebuje z hľadiska národnej bezpečnosti a osobitne teda ide o prepravu a okrem iného aj skvapalneného plynu.
To znamená, bude to veľmi zložité asi za Donalda Trumpa. Ja nie som analytik, ale myslím, čo sa týka minimálne predvídateľnosti jeho rozhodnutí. S tým sme počítali. A čo myslí vážne, čo nemyslí vážne, pretože povedzme si úprimne, on skôr ako politik je veľký biznismen. Teda uvažuje skôr obchodne ako politicky, ak sa nemýlim. To ma naplňa aj s tým optimizmom v tom, že až nejaké zásadné zmeny pravdepodobne nenastanú, pokiaľ ide o ten, nazvime to, že svetový poriadok, aj obchodný poriadok. Pretože ako biznismenovi prezidentovi Trumpovi určite vyhovuje to, že Spojené štáty sú stále superveľmoc, stále majú možnosť vo veľkej miere ovplyvňovať súčasný globálny trh a nemyslím si, že dôjde k tomu, že by nejak zásadne zmenil pravidlá. Čo sa bude snažiť robiť, to sú tie tarify. Tam už je viac menej istota, že vyhlási opäť obchodnú vojnu Číne, možno aj Mexiku, možno aj Kanade, možno aj Európskej únii. Každopádne pre nás v Európe to nie je dobrá správa. Osobitne nie pre krajinu, ktorá vyrába najviac vozidiel na počet obyvateľov na svete, čiže Slovenskú republiku. A skutočne on v tom inauguračnom prejave povedal niektoré veci, ktoré skôr u nás hovoria pravicovo ladení politici, napríklad zrušiť Green Deal alebo odstúpenie od Parískej klimatickej dohody. Vystúpenie zo Svetovej zdravotníckej organizácie alebo práva ľudí LGBTI, opäť len dve pohlavia a podobne. Áno. Nakoľko to môže byť, ako to môže zmeniť aj samotný postoj v celej Európskej únii, pretože vidíme, že niektorí predstavitelia únie a lídri krajín začínajú tak pomerne otáčať už, pretože Amerika je dôležitý hráč a nikto si nemôže s ňou vyhlásiť nejakú obchodnú vojnu asi. Ako to môže ovplyvniť obchod a celkovo tie nálady v Európskej únii? No, budeme si musieť zvyknúť na to, že je tu iná realita, aj z hľadiska bezpečnostného. Keď prezident Trump hovorí o tom, že už nie 2, ale 5% na obranu budeme potrebovať, to už je vážna výzva. Slovensko ledva dosahuje tie 2%, 5% si ani neviem predstaviť, ako by sme čo len vysvetlili občanom Slovenskej republiky a všeobecne Európskej únii. Takisto, už som spomínal ten obchod, je veľa priaznivcov Donalda Trumpa aj v samotnej Európskej únii. Buď pôsobí ešte stále v opozícii, alebo napríklad talianska premiérka, ktorá bola aj na jeho inaugurácii, ktorá sa niektorých tých výrokov určite rada chytí a prenesie ich aj na pôdu rokovaní v rámci summitov Európskej únie. Viktor Orbán bol na viacerých návštevách, aj súkromných návštevách. Tam to celkom obstojí, lebo nebol v sídle ešte vtedy úradujúceho prezidenta. Čo všetko sa tam dohodlo a odrokovalo, tiež ťažko povedať. A možno sa dočkáme aj toho, čo tu bolo niekoľkokrát spomínané, že by prezident Trump mohol pridať na Slovensko. Takže možno sa dozvieme viacej, ako je to aj z jeho očakávaniami od Európy ako svojho spojenca. Bude musieť podľa vás Európska únia revidovať istým spôsobom, či už Green Deal, uhlíkovú neutralitu do roku 2050 alebo zákaz spaľovacích motorov, pretože o tom všetkom hovoril Donald Trump, prípadne niektoré Istanbulský dohovor a podobne. Bude Európska únia nútená revidovať tieto záležitosti? Možno čiastočne. Ak tak nemyslím si, že niektoré tie termíny, ktoré boli dané, či už v rámci Green Dealu, sú vôbec splniteľné, čiže možno sa budú posúvať. Všetci hovoria, že je tu prezident Trump na 4 roky, uvidíme, čo bude po ňom. Určite zmeny nastanú aj v republikánskej strane, určite v demokratickej strane. Kto vie, čo všetko bude v roku 2028, keď budú ďalšie americké prezidentské voľby. Dovtedy treba, ako hovoria mnohí v Európskej komisii, v Európskom parlamente vydržať. A áno, asi do istej miery sa aj prispôsobiť, lebo či chceme, či nechceme, Spojené štáty sú našim prirodzeným spojencom a ako sa hovorí v diplomácii, netreba hladkať hada bosou nohou. Povedal politický analytik, šéf agentúry SEO Martin Klus. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne za pozvanie. Dovidenia. Dovidenia.